Od 65. roku života spotrebuje človek asi polovicu nákladov na zdravotnú starostlivosť, ktorú vo svojom živote celkovo potreboval. Počet zdravotníkov, ale aj starnutie populácie sú vážne otázky budúcnosti nášho zdravotného systému. Zatiaľ, čo v roku 2021 na jednu zdravotnú sestru pripadalo 19 ľudí vo veku 70 rokov a viac, tak v roku 2030 to už bude 30 ľudí, čo znamená, že dôjde k navýšeniu o 58%. S Matejom Bartom sa v dnešnom podcaste zameriame na to, akú situáciu možno očakávať do roku 2030. Budeme vychádzať z jeho novej analýzy s názvom 2030, menej zdravotníkov, viac chorých. Ako bude vyzerať počet lekárov a zdravotných sestier na Slovensku? Bude nás mať o pár rokov kto ošetriť? A čo sú kroky, ktoré môžeme pre zlepšenie situácie urobiť? Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Keď sa začne hovoriť o zdravotníctve, je takmer jasné, že to nebude optimistická diskusia. Stav slovenského zdravotníctva krivá dlhodobo, dlhé čakacie doby, problém získať termín, komunikácia, no a najmä v poslednom období je veľkou témou nedostatok zdravotníckych pracovníkov, lekárov aj zdravotných sestier. No a o tom, aký je teda reálny stav a čo možno očakávať do budúcnosti, sa dnes budeme rozprávať s Matejom Bartom, našim junior analytikom. Maťo, ahoj. Ahoj. Vítaj. Tak ty si práve napísal krátku analýzu o tom, ako sa bude vyvíjať počet zdravotníkov na Slovensku s názvom 2030, menej zdravotníkov, viac chorých. No a už ako znie ten názov, tak musím povedať, že veľmi optimistické čítanie to veru nie je. Poďme na začiatok na tie hlavné čísla. Nech máme predstavu, aké sú počty dnes a aký je trend vo vývoji počtu lekárov aj zdravotných sestier. Modelovali ste v tej analýze tri scenáre, tak si ešte predtým najprv približme tento postup, že o čo tam teda ide. Tak to sú teda dve veci. Môžeme si na začiatku najprv načrtnúť ten nejaký súčasný stav a potom sa pozrieť na tie výpočty, že ako sme postupovali. Pri tom súčasnom stave, ja by som tam na začiatok ešte dal takú poznámku, že my síce to označujeme ako súčasný stav, ale používali sme dáta od NCZD, čo je Národné centrum zdravotníckych informácií, ktoré v čase písania publikácie boli najaktuálnejšie z roku 2021, takže to len aby posluchač vedel. Môžeme sa teda pozrieť najprv na tých lekárov, tam taktiež poznámka na okraj, nerátali sme tam zubných lekárov, len takých tých klasických. V roku 2021 sme teda na Slovensku mali približne 20 000 lekárov, pričom ten trend v predchádzajúcich rokoch je vo všeobecnosti stúpajúci. V roku 2009 sme mali necelých 18 000 lekárov, takže to číslo vlastne mierne stúplo. Áno, takže tu stúpame. Uh-huh. Áno. Čo sa týka zdravotných sestier, tam zase rátame len zdravotné sestry, to znamená absolventov a absolventky bakalárskych a magisterských programov ošetrovateľstva a absolventov a absolventky vyššieho odborného štúdia odboru diplomovaná všeobecná sestra. To znamená, že tam nie sú zahrnuté napríklad pôrodné asistentky. Čo sa týka nejakých čísel, tak v roku 2021 sme mali o niečo viac ako 31 000 zdravotných sestier. Ten trend je tu na už ale dlhodobo mierne klesajúci, aj keď občas fluktuoval. To znamená, že sme občas zaznamenali medziročný nárast, ale vo všeobecnosti ten počet zdravotných sestier klesá. A čo sa týka nejakých konkrétnych čísel, tak v roku 2009 sme mali približne 32 700 zdravotných sestier. Dobre, poďme späť k tým trom scenárom, ktoré ste modelovali do budúcnosti, že ako sa s najväčšou pravdepodobnosťou bude vyvíjať ten počet jednak lekárov a aj zdravotných sestier. Povedzme si teda, že aké tri scenáre a prečo, že z čoho toto vychádza? Jasné. Tak ja by som začal tak mierne zo širšia, že my sme vlastne tie modely, vždy keď to bolo možné, tak sme vychádzali z verejne dostupných dát. To znamená, že buď sme používali údaje, ktoré zverejňuje napríklad už spomínané NCZT, alebo napríklad Centrum vedecko-technických informácií, ale vlastne pozerali sme sa aj na rôzne vyjadrenia odborníkov a relevantných inštitúcií. Nie vždy sme však našli dáta, ktoré sme potrebovali, respektíve sme ich nenašli vo vyhovujúcej kvalite alebo forme. V takýchto prípadoch sme boli nútení hodnoty istých premenných skrátka odhadnúť. A tu sa teda dostávame k tým trom scenárom, ktoré si spomínala. Vzhľadom na to, že nikto nemáme kryštálovú guľu, každá prognóza je nejaký odhad tej budúcnosti,
A z toho dôvodu, ako aj z dôvodu, že nevždy boli tie dáta dostupné vlastne v nejakej ideálnej forme, tak sme pripravili 3 scenáre, aby sme pokryli čo najväčšiu časť tej možnej reality. Tie rozdiely medzi týmito scenármi spočívajú v hodnotách, ktoré sme dosadili do tých zahrnutých premenných. A v konečnom dôsledku teda máme 3 scenáre, optimistický, neutrálny a pesimistický. Pričom v optimistickom je najviac zdravotníkov a v pesimistickom je tých zdravotníkov najmenej. Dá sa predpokladať, že najbližšie realite bude možno teda ten neutrálny scenár, ten taký stredový? Môžeme pre potreby tohto rozhovoru asi povedať, že ho považujeme za najpravdepodobnejší, nech sa nám tu nemotá príliš veľa tých čísel. A zároveň by som mal poslucháčov naozaj vyzval k tomu, aby si prečítali celú publikáciu. Tam totiž nájdu aj to, aké hodnoty sme použili pre tie rôzne premenné a môžu si vlastne spraviť potom vlastný úsudok o tých scenároch. Áno, áno, na tú publikáciu rozhodne odkazujeme. Nájdete ju určite aj v popise podcastu a môžete si tam detailne všetko pozrieť. Takže pre tento rozhovor, aby sme mali takú primárnu predstavu, tak budeme teda hovoriť o tom neutrálnom scenári, teda taký ten ako keby priemer. No a poďme teda sa pozrieť na tie konkrétne prognózy. Začnime pri tých lekároch. Tam už si načrtol, že z vývoja v minulosti ten trend je taký, že počet lekárov stúpa, čo by mohlo znieť optimisticky. Poďme teda na to bližšie. Tak v prípade lekárov nám v neutrálnom scenári, vlastne v prípade nejakých nezmenených politik vyšlo, že ten trend mierneho zvyšovania počtu sa vlastne bude pokračovať. Čo sa konkrétnych čísel týka, tak očakávame, že v roku 2030 bude na Slovensku približne 21 600 lekárov, čo predstavuje náraz necelých 1600 lekárov v porovnaní s rokom 2021. A v percentuálnom vyjadrení ide teda o nárast o necelých 8%. Mm-hmm. To, čo to znamená a či je to dosť, tak k tomu sa ešte dostaneme. Pozrime sa teraz ešte na tie zdravotné sestry, ako to vyzerá v tomto prípade. Bude to ďalej klesať? Áno, v prípade zdravotných sestier nám v tom neutrálnom scenári opäť vyšlo, že ten trend klesajúci bude pokračovať. A bude pokračovať pomerne výrazne. Tam očakávame, že Slovensko bude v roku 2030 mať necelých 29 000 sestier, čo predstavuje pokles o približne 2200 zdravotných sestier v porovnaní s rokom 2021. V percentách ide teda o pokles o asi 7%. Jasné, jasné. Kým si to tak rozanalyzujeme, čo je ten najväčší problém? Že sú to odchody do zahraničia, starnutie pracovníkov alebo možno príliš komplikovaný vstup do sektora z iných krajín? Lebo asi zhruba tieto tri argumenty sa tak najčastejšie opakujú. Vieme identifikovať, že čo u nás spôsobuje najväčšie problémy? Tých problémov je samozrejme viac a neboli úplne predmetom tejto analýzy. Môžem to ale skúsiť aspoň načrtnúť. Takým tým najzásadnejším problémom je skrátka demografická zmena. To znamená, že lekári aj zdravotné sestry vlastne starnú, ich priemerný vek sa zvyšuje a následne odchádzajú do dôchodku samozrejme. Potom existujú ale aj ďalšie dôvody, ktoré sú špecifické pre jednotlivé povolania. V prípade lekárov ide napríklad o to, že sa nám postupne zvyšuje podiel zahraničných študentov na celkovom počte medikov na Slovensku. A zároveň ide napríklad o to, že ako príliš neuľahčujeme vstup lekárom z iných krajín. To vidíme pri ukrajinských lekároch napríklad, kde sú problémy s uznávaním ich vzdelania. A tí zahraniční študenti, tak oni asi často odídu po ukončení štúdia opäť preč, tak? Áno, áno, z nich tu vlastne ostáva relatívne akože malý počet. A v prípade zdravotných sestier teda vidíme dva hlavné problémy. Prvým z nich je, že máme problém s udržaním zdravotných sestier v systéme. To znamená, že oni keď vlastne ukončia svoje vzdelanie, tak skrátka nenastúpia na tú pozíciu zdravotnej sestry na Slovensku, buď na ňu nastúpia v zahraničí, alebo skrátka idú do iného sektora. Ale zároveň registrujeme vlastne nízky záujem o to vôbec za zdravotnú sestru študovať. Dobre, no keď si hovoril o tom počte lekárov, tak ono sa môže zdať, že sa môžeme tak trochu potešiť, že vlastne máme ten stúpajúci trend a mohlo by nám to pomôcť, keď to takto počujeme. A zdá sa ako väčší problém tie zdravotné sestry. Ale k tomu ešte musíme pridať ďalšiu vec, že nie je len jedna vec ten samotný počet zdravotníkov, zdravotníckych pracovníkov, ale aj starnutie populácie. A čo spôsobuje problém dokonca aj pri tých lekároch, napriek tomu, že teda ich počet by mal aj naďalej stúpať, tak doplňme ešte celú túto rovinu do prognózy a toho, že čo očakávať
Hoci sa to zdá, že teda lekári pribúdajú, ale ono to až také veľmi dobre nie je. Tak doplň prosím ťa ešte celú túto rovinu. Jasné. Tak keď sa pozrieme na tú populáciu Slovenska, tak ona sa akože rôznymi spôsobmi mení. Jedna vec je teda, že sa mení jej celková veľkosť. Vyzerá to, že pár rokov ešte bude počet obyvateľov stúpať, ale relatívne skoro, niekedy koncom 20. respektíve začiatkom 30. rokov tohto storočia sa tento stúpajúci trend otočí a počet obyvateľov začne pomaly klesať. My sme našu prognózu vypracovali do roku 2030 a podľa dostupných údajov by v tomto roku mala byť celková veľkosť populácie viac menej porovnateľná s tou dnešnou, ale ten trend by už mal byť klesajúci v tom čase. Čo je však v tomto časovom horizonte dôležitejšie, je štruktúra tej populácie. Postupne nám totiž populácia starne a staršie vekové skupiny predstavujú čoraz väčší podiel z tej celkovej populácie. My sme sa pre potreby našej analýzy zamerali na vekovú skupinu ľudí vo veku 70 rokov a viac. A keď sa vlastne pozrieme na túto skupinu, tak zatiaľ čo v roku 2021 v nej bolo o niečo viac ako 600 tisíc osôb a predstavovala približne 11% populácie, tak v roku 2030 bude pozostávať z viac než 850 tisíc jednotlivcov a predstavovať približne 15,5% populácie. A to sú práve ľudia, ktorí najviac potrebujú zdravotnú starostlivosť a teda tam vlastne potrebujeme o to viacej aj toho personálu, tých lekárov a zdravotných sestier, tak? Presne tak, ako hovoríš, ono vlastne ide o to, že s tým, ako človek starne, tak potrebuje a spotrebuje viac zdravotnej starostlivosti. A to asi posluchači vidia aj okolo seba, že s vekom skrátka pribúdajú rôzne zdravotné problémy. A ten výskum dokonca ukazuje, že približne polovicu nákladov zdravotného systému vytvoria jednotlivci v období od dosiahnutia svojho 65. roku života. Čo to v konečnom dôsledku znamená je, že ak stúpne počet starších ľudí v populácii, tak stúpne aj množstvo zdravotnej starostlivosti, ktoré je potrebné vyprodukovať. Toto je taký kvázi skrytý, ale veľmi dôležitý efekt a my sme ho teda považovali za dôležité zohľadniť v našej analýze a pozreli sme sa preto na to, ako sa bude vyvíjať počet ľudí vo veku 70 rokov a viac, ktorí prípadajú na jedného lekára, respektíve jednu sestru. Áno, áno, áno. No a toto mám taký pocit, že tu bude kľúč k tomu, že aká tá situácia reálne bude, tak poďme. Áno. Môžeme teda začať lekármi. Ako si spomínala, tak tam vlastne ten ich počet mierne rastie. Lenže keď sa pozrieme na to, koľko ľudí vo vekovej skupine 70+ na nich pripadá, tak zistíme, že toto číslo narastie tiež, napriek tomu, že narastie vlastne ich akože celkový počet. A zatiaľ, čo v roku 2021, teda na jedného lekára pripadalo 30 ľudí vo veku 70+, tak v roku 2030 sa toto číslo zvýši už na 40 osôb v tejto vekovej skupine. Fúha. Mhm. Percentuálne teda ide o náraz o 33%. A ono teda nie je pravda, že by nás v prípade tých lekárov nejak netlačila topánka. Naopak, to ich reálne zaťaženie bude v najbližších rokoch stúpať a zdravotná starostlivosť sa tak stane menej dostupnou. Jasné, no a to teda naznačuje, že keď už samotný absolútny počet zdravotných sestier klesá, tak tam budeme mať asi že ešte väčší problém. Tam to ako vyzerá? Je to tak, vzhľadom na to, že tých sestier budeme mať aj celkovo menej, tak samozrejme na nich bude pripadať ešte viac ľudí v tejto vekovej skupine. V tom neutrálnom scenári nám vyšlo, že zatiaľ čo v roku 2021 na jednu zdravotnú sestru pripadalo 19 ľudí vo veku 70 rokov a viac, tak v roku 2030 to už bude 30 ľudí, čo znamená, že dôjde k navýšeniu o 58%. A tým pádom aj u sestier vlastne dôjde k situácii, kedy budú pacientom môcť venovať menej času, v dôsledku čoho je možné predpokladať aj horšiu úroveň a dostupnosť zdravotnej starostlivosti. No ale toto sú už fakt, že obrovské čísla, že to ako keby naozaj, že 1,5-krát máš robiť viacej, ako si robil doteraz, tak samozrejme nevyhnutne to bude spôsobovať že vážne problémy. Zvlášť pri tom, keď už dnes to vnímame, že akákoľvek skúsenosť človeka, či už jeho samého alebo niekoho z rodiny, keď je v nemocnici, tak tam nie je vlastne iná referencia, akože je náročné sa jednak dostať k informácii, aj celá tá starostlivosť. Takže ak takýto trend nás čaká, tak to naozaj znie veľmi zle alebo naozaj komplikovane, že čo s tým. S tou situáciou samozrejme teda je nevyhnutné sa pokúsiť čo najskôr niečo urobiť. A takisto ale je jasné, že takýto problém sa nedá vyriešiť, že z večera do rána.
A teda možno práve preto je niečo, čo vidíš, alebo vyplývajúc z kontextu a celej tejto analýzy, čo nám tu môže pomôcť, že čo sú veci, na ktoré sa dá zamerať, aby sme trochu aspoň zvrátili tento nelichotivý prognostický vývoj. Jasné. Tých opatrení, ktoré je možné zaviesť, je relatívne veľa. Pre nejakú väčšiu prehľadnosť ja ich teda rozdelím do dvoch hlavných skupín. Jedna skupina tých opatrení sa venuje zvýšeniu počtu zdravotníkov a tá druhá sa venuje manažmentu dopytu po zdravotnej starostlivosti. Môžeme asi teda najprv sa pozrieť na to zvyšovanie tých počtu zdravotníkov a tu opäť sa to bude líšiť vlastne medzi lekármi a sestrami, pretože tam sú skrátka isté špecifika pre tieto povolania. V prípade lekárov my teda tvrdíme, že Slovensko by sa malo rôznymi spôsobmi, napríklad dereguláciou prostredia, uchádzať o lekárov z tretích krajín. Zároveň vidíme priestor pre nejaké upravenie pomeru zahraničných a slovenských študentov na lekárskych fakultách, prípadne aj mierne navýšenie kapacít tých lekárskych fakult. Pri tejto možnosti je ten potenciál ale ako už značne limitovaný, že tie fakulty nejde nafukovať do nekonečna. Áno, áno, jasné. V prípade sestier by sa pozornosť mala zamerať na dve hlavné oblasti. Prvou z nich je zvýšenie miery udržania sestier v systéme, keďže sa toto číslo podľa niektorých zdrojov pohybuje len na úrovni 40%. To znamená, že z tých všetkých študentov ošetrovateľských odborov len 40% nastúpi do tej profesie zdravotnej sestry na Slovensku. Druhou tou oblasťou je zatraktívnenie samotnej profesie zdravotnej sestry s cieľom prilákania nových záujemcov vôbec o to štúdium. A toto sa dá spraviť napríklad ďalším zvýšením platov, odbremenením sestier od administratívnej práce, prípadne úpravou ich kompetencií. Tak poďme sa pozrieť ešte na tú druhú časť možných nejakých riešení. Tá druhá skupina opatrení sa zameriava, ako som spomínal, na ovplyvňovanie dopytu po zdravotnej starostlivosti. Tam sa tie stratégie môžu pohybovať od zavedenia rôznych poplatkov, aby sme predchádzali nadspotrebe v zdravotnej starostlivosti, až po nejakú emancipáciu pacienta a prenos častí starostlivosti na rodiny, prípadne nejaké komunity. Pri tejto stratégii je však samozrejme potrebné zohľadniť ten časový horizont, v ktorom začne produkovať želané výsledky, čiže samozrejme mali by sme sa o to snažiť, ale nie je to pravdepodobne jedna z tých stratégií, ktorá nám vyťahne trn z pety v najbližších rokoch. Mm-hmm. Keď hovoríme o tejto, že emancipácii pacienta a väčších nejakých zodpovednostiach zo strany samotných nás, ľudí, pacientov, tak čo konkrétne si pod tým vieme predstaviť, že skúsme to na nejakých pár príkladoch? Tak tam tých možností je opäť viacero. Jedna vec je, že my vieme nejakým spôsobom akože obmedziť to množstvo zdravotnej starostlivosti, ktoré treba vyprodukovať. Napríklad tým, že zlepšíme ako prevenciu medzi pacientmi. To znamená, že sa proste budú ako ešte predtým, než nastane ten problém, lepšie starať o svoje zdravie, v dôsledku čoho teda k tomu problému eventuálne nemusí dôjsť. Jasné, a potom ten náklad zdravotnej starostlivosti, ktorú si konkrétny človek vyžaduje, je nižší. Presne tak. Ďalšia vec potom je nejaké akože vzdelávanie pacientov, pretože samozrejme my z nich ako nejdeme spraviť lekárov alebo zdravotné sestry. To ale neznamená, že tí pacienti nemôžu mať lepšie vedomosti o tom svojom zdraví, než tomu je v súčasnosti. A napríklad potom vlastne s týmito akože lepšími vedomostiami si budú vedieť lepšie vyhodnotiť, že či nejaký zdravotný stav si naozaj vyžaduje návštevu lekára, pričom ten lekár potom samozrejme musí tomu pacientovi venovať čas, alebo či to ten pacient zvládne nejakým alternatívnym spôsobom, že či proste sa nedokáže náhodou doma vyliečiť sám. Je šanca, že sa nám bude dariť posúvať to týmto smerom, alebo je to vec, že dlho vieme o takýchto možnostiach, ktoré by nám mohli pomôcť, že ten problém nie je, že sa objavil dnes, ale je náročné nejakým spôsobom sa dostať k tým výsledkom. Že možno na záver, ak by sme mohli zhrnúť takú predstavu, že nakoľko je reálne, že sa nám bude dariť pristupovať k tomuto problému tak, aby sme to mohli postupne zvrátiť a tie čísla zlepšovať. Tak ono, toto je v konečnom dôsledku kvázi otázka nejakej politickej vôle. Že to sú ako opatrenia, ktoré, na ktorých sa skrátka musí zhodnúť vláda alebo parlament. Máš pravdu, ono nejde o problém, ktorý by sa tu objavil z večera do rana a z toho dôvodu aj nepôjde takto vyriešiť. Každopádne tie nejaké systémové riešenia už sú naozaj
ako nevyhnutné. Pretože už to nie je otázka nejakých dekád, že kedy dôjde k zhoršeniu dostupnosti tej starostlivosti, ale naozaj najbližších rokov. Jasné, jasné. Dobre, no ešte celkovo k týmto možným riešeniam, tak k tomu tiež sme vydali publikáciu s názvom Chýbajúci zdravotníci 21 zlepšení a na tú teda rozhodne tiež odkazujeme, tam si môžete prečítať zase oveľa viacej o tom, že aké všetky prístupy sa dajú zvoliť, to čo sme teraz načrtli spoločne, tak rámcovo, tak tam je to detailne rozobrané, kolega Martin Vlachinský sa na to pozrel naozaj precízne a tam sa teda dá nájsť množstvo ďalších potenciálnych riešení. No a my teda budeme dovtedy dúfať, že tá situácia bude mať ten pozitívnejší trend a že všetky tieto možnosti a inšpirácie sa postupne budú dostávať aj do tej legislatívy a samozrejme ideálne do praxe, aby sme sa mali ísť ku komu liečiť, keď bude treba. Je to tak, musíme si držať palce. Sme radi, že ste si na svojich 20 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.